S plným žalúdkom sa ozývajú aj výčitky voči manželovi. Ajoj, láska. Čo teraz napadlo, prosím ťa? Čo? Čak, kam si zadišla, však už som vedel na Instagrame. Teraz ďakujem naspäť. No, to doriešime zajtra. No, tak som zvedavý. Veď... To asi ma tu nehala samého, jak klopca. A keď zajtra tá limuzína, buď pôjdeme s ňou, alebo pri najhoršom prídeš pre nás. No však dobré, a to mi daj dopredu vedia, nie som na špagatiku, že mi zavoláš a si odídem hocikedy. Čo? Dobre. Dobre, však dám ti vedieť, že čo. Dobre? Dobre, však aby si vedel. Dobre, láska, ľúbim ťa. No, ajoj. Čau. Ajoj. No ja som si na tieto veci zvykol, že ona si hocikedy odíde, ale toto Taliansko už... No ja si akože väčšinou ani moc nekúkala na Instagrame, lebo ona si tam furt dáva tie produkty, reklamy a vlastne to, že ona išla do Talianska, tak mne ľudia píšu, že vieš, kde je Zuza, že a kde je, čo je, s kým je.